Pozrite sa, aký nástroj nám nesie Kvetka. Píšťalka. Ha, počkajte, to nie je rovno píšťalka, No, a to tiež nie je. Najprv mi vyzrate, že či je to červená, fialová, aká je to farba? Tmavá, čierna, ebenová farba je to. A vyzdobené tu má všelijaké krúžky, tlačítka, kovové časti, takéto strieborné farby. Vidíme to? Všetci to vidíme, ako je to krásne. A čo myslíte, že ako sa bude hrať na tento nástroj, ešte sme sa nepovedali? Fúkať sa bude do ňoho správne. A tento hudobný nástroj sa volá klarinet. Ako sa volá? Klarinet. A tento klarinet, no skúste, je z umelej hmoty? Nie. Zo skla je? Nie. Má kovové časti a to čierne bude? Drevo, áno. A pozrite sa, tu má klarinet ešte takéto žlté bledučké. Vidíte, čo to tam je? To sa volá plátok. Klarinet má plátok, ale pozor, to nie je taký plátok šunky, to si dáte ráno na raňajky, že šunka s plátkom a takéto niečo. Áno, nie? Klarinet má správny plátok, taký klarinetový, špeciálny. A toto, pozrite sa, naša Kvetka, hoci je ešte takáto tiež pomerne menšia žiačka, už na takomto zložitom nástroji sa učí hrať. A ona si pre vás pripravila skladbičku, lebo je veľmi zvedáva, či sa vám bude páčiť hra na klarinete, lebo viete, o čom my teraz súťažíme, že ktorý nástroj bude úplne najkrajší a najlepšie sa vám páči, čo sa vás budem celkom na konci pýtať. Dobre? Takže pokiaľ je už Kvetka pripravená, pán učiteľ to chystá, lebo je to zložitý hudobný nástroj a znova ju bude sprevádzať pani učiteľka a my už si pripravíme naše ušká, aby dobre počúvali, aby ten klarinet sa nám zapáčil. Tak poprosíme Kvetku. Bola táto melódia veselá alebo smutná?